Ahojte, dnes tu máme takúto zaujímavú hračku, volá sa to, že T-Phone Pro. Závoda je jasná, ideme to vymeniť. Like poteší, zdieľanie takisto a odber už tu. No, dáme dole zadnú krytku. Klasický šrobovák, krížový. Poďme to vymeniť.
No, takže telefón máme hotový. Nabíjanie funguje, nalepili sme ochranné sklíčko. Môže ísť naspäť zákazníkovi. Ďakujem za zhliadnutie. Like, odber, zdieľanie. Vždy poteší. Pekný deň.